Dobrý den přátelé a opět vás vítáme při sledování našeho internetového seriálu Každým dnem může přijít. Ten seriál, jak už víte, je o vytržení. A my jsme si dnes připravili téma, které z vaší strany bylo nějak akcentováno. Prostě z vaší strany jste se zajímali o sedm pečetí. A protože sme ty pečeti měli tenkrát trošku na přeskáčku, sme jsme dali druhou, tretí, pátou, první a tak dále, tak sme si řekli, že tomu dáme nějaký řád a poprosíme pana režiséra, aby nám promítl ten čas sedmi pečetí od roku 1988 až do roku 2052. A poprosím tebe, Sergej, kdyby si mohl udělat takový úvodní vstup o těch sedmi pečetích, jak si dospěl vlastně k těm časům a k těm pečetím. Úplne na úvod treba povedať, že všetko, čo neopierame priamo o Bibliu, môžeme sa v tom miliť. A naozaj biblicky nemôžeme oprieť čas týchto sedem pečatí. Nikto nemôže povedať, že prvá pečať bude otvorená v roku 1988, pretože Biblia to takto nedefinuje. Biblia ale hovorí o tom, že tá pečať jedného dňa otvorená bude. A dôvod, prečo som tam tie roky uviedol, je to, že som na nebi objavil znamenia, kedy som mal aj v srdci vnúknutie, že to naozaj môžu byť pečate. A keď som mal v srdci pri jednom znamení vnúknutie, že to môže byť pečať, otvorená pečať na nebi pri tomto znamení, tak som si sám sebe dal odpoveď. Ak je toto pravda, že toto znamenie je jedno z tých siedmých pečatí, tak potom takýchto znamení, presne takých znamení, nájdem sedem. Pretože tých pečatí je sedem. Potom aj tých znamení o otváraní pečatí bude sedem. A keď som to potom riešil tak, že som hľadal ostatné pečate a hľadal, či budú identické so znameniami na nebi, podobne ako tá prvá, ktorú som objavil, tak som zrazu zistil, že je ich presne sedem tých znamení na nebi. Poměrně podrobně se o tom dovídáme v knize od, deva, od 90. strany v české verzi. A já bych se teď tedy už obrátil, jak jsme se líbili, že uděláme v tom nějaký řád. Tak bych se obrátil k té první pečeti, která je na straně 92. Já jsem byl velmi překvapen, jakým způsobem máš označené nejen ty pečeti, nejen ty časy, ale jak máš označené to já jsem. Pán Ježíš sedmkrát vlastně řekl já jsem. A při té první pečeti máš já jsem chléb života. Jan 6, 48. A teď bych přečetl to zjevení 6.1. 1. Tu jsem viděl, jak Beránek rozlomil první ze sedmi pečetí a slyšel jsem, jak jedna z těch čtyř bytostí řekla hromovým hlasem pojď a hle, bílý kůň, a na nem jezdec Lukem, byl mu dán venec dobyvatele, aby viel a dobýval. To je veľmi kľúčové poznať, kto je Kristus, pretože on je zmysel, dôvod a cieľ nášho života. Kvôli Kristovi sme boli stvorení, pre jeho slávu žijeme a cieľom toho, kam končí alebo kde končí náš život, je Kristus. Pavel dokonca povedal o tom, že pre neho, skrze neho a cieľom neho je všetko. Náš život, budúcnosť, anjeli, vesmíry, galaxie, miliardy svetov, to všetko je skrze Krista stvorené. Svet povstal skrze neho. A zároveň on je aj cieľom toho všetkého. To znamená, že ak by sa ma niekto pýtal, aký je zmysel môjho života, povedal by som, zmysel môjho života je poznať Krista. On sám, ako osoba, ako Boh, je zmysel môjho života. A dokonca apoštol Pável hovorí, že Boh skrze Krista stvoril čas i priestor a on je ten obraz neviditeľného Boha. To znamená, vidíme to aj pri Filipovi, ako pán Ježiš povedal, že že Filip mu hovorí, Pane Ježiš, ukáž nám Otca Nebeského a bude nám dosť, už, nám, už, nebudeme potrebovať nič viac. A Pane Ježiš sa na ňu usmiel a hovorí, Filip, taký dlhý čas som s vami. A ako ty hovoríš, ukáž nám Otca? Ty si nevidel, že ja som v Otcovi a môj Otec je vo mne. Ja a Otec sme jedno. Ako ty hovoríš, ukáž nám Otca? A práve u Jana sa Pane Ježiš Sedemkrát predstavil celému svetu, kým on je. Povedal, ja som svetlo sveta, kto mňa nasleduje, nebude chodiť vodme, ale bude mať svetlo života. Ja som dvere oviec, kto cez mňa vojde, nájde väčší život. Ja som cesta, pravda je život, ja som skriesenie život. Kto by zomrel, Kto vo mňa verí, aj keby zomrel, bude žiť na veky. Takže vidíme, že pán Ježiš seba predstavil celému svetu, ja som. Ale v zjavení Jana, keď otvára tých sedem pečatí, tak už nepredstavuje seba, lebo to už urobil v evangeliu Jana. Ale zrazu Jan na ostrove Patmos vidí, ako Ježiš otvára sedem pečatí, aby niečo iné ukázal. A to, čo tam ukazuje, je, čo navštívi svet. Finale. Také súdy a rány navštívia svet. A to, čo je rozdiel medzi prvou a poslednou pečaťou, nám ukazuje, aká je doba, počas ktorých pán Ježiš otvára tých sedem pečatí. A práve tá doba nám definuje to, čo pán Ježiš povedal u Matúša a u Lukáša, že pokolenie, ktoré toto všetko uvidí, nepomine, než sa to všetko aj stane. To znamená, že to pokolenie uvidí pučiaci figovník, ktorý štartuje toto pokolenie a zároveň uvidí toto pokolenie aj vychvátenie, aj príchod pána Ježiša na Oliveckú horu. A to, čo je veľmi zvláštne na tom všetkom, je, že tak ako pán Ježiš zjavoval pravdy o sebe, kým on je, tak zrazu tu vidíme, že pán Ježiš zjavuje pravdu o našej budúcnosti, ktorá navštívi tento svet. Ja som si otevřel 24. kapitolu Matouše. Většina věřících ví, že to finále najde ve 24. Matouši, 21. Lukáši a 13. Markovi. Ja som si pro tento prípad otevřel Matouše. A tady je napsáno, amen, říkám vám, že toto pokolenie rozhodne nepomine, než se toto všechno stane. Ježíš ve 24. kapitole vymenováva, co se všechno stane. Tam je samozřejmě psáno ze začátku ty války a, a, a hladomory a všechno možné, co bude. Ale pak jsou tady věci, které se ještě evidentně nestaly. Některé se staly, ale některé se jistě nestaly. A já bych je přečetl. A hned po soužení těch dnů, to znamená, že tady bude nějaké soužení, které je popisováno ve 24. kapitole matouše a hned po soužení se zatmí slunce a měsíc nevydá své světlo, hvězdy budou padat z nebe a nebeské mocnosti budou otřeseny. Tak já nevím, jestli hvězdy už padají z nebe, já mám takový dojem, že jich ještě moc nespadlo, ne? Potom se na nebi objeví znamení syna člověka a tehdy budou všechny národy země kvílet a spatří syna člověka. Já jsem ešte neviděl kvílet všechny národy, čili to je ještě před náma, že? Spatří si na člověka, jak přichází na nebeských oblacích s mocí a velikou slávou. To je to zjevení, kde víme, že on přichází s tou velkou slávou, zřejmě na Oliveckou horu, že? A on pošle své anděly s hlasitou polnici a ti zhromáždí o vyvolené od čtyř vietrů, od jednoho konce nebe až po druhý. A teď přichází to, co je zrejme důležité i pro první pečeť. Naučte se tedy od fíkovníku tomuto podobenství. Všechno je to v úvodu od fíkovníku. A tam presne hovorí to, že keď uvidíte pučať figovník, vedzte, že to všetko je blízko pred odvermi a potom hovorí, toto pokolenie, ktoré toto všetko uvidí, nepomíne, až sa všetko stane. To znamená, to pokolenie uvidí, všetky tie bolesti sveta a zároveň uvidí aj to, ako je kázané evanelium celému svetu na svedectvo všetkých národov a potom príde koniec. A to, čo je veľmi zvláštne, je, že my sme si predtým, v čase, keď vznikol Izrael, predstavovali, že ten púťací figovník je vznik Izraela. Ale to pokolenie už je skoro na konci svojho veku. Nedávno som poslúchal jeden pořad na internetu a tam nějaký člověk řekl, řekl že Fíkovník začal pučet v roce 1967, ale to vyhrál vlastně Izrael na přirozeně šest, šestiletou válku, ale tam nezačal púčet, myslím, že začal opravdu púčet, když se začal vracet ten izraelský národ. Tenkrát to bylo z Ruska v roce 1988 89 když asi milión 200 tisíc Židů přišlo. Takže tenkrát se začal ten rozkvět vlastne Izraele. Pre nás to má veľký význam, počiaci figovník, pretože pán Ježiš pozvanie církvy na svadbu, na večeru svadby Baranka, spojil s pučiacim figovníkom v piesni Šalamunovej v druhej kapitole. Tam hovorí túto vetu svojej milej. Moja milá, krásna priateľko, pozí sa na figovník, ako je celý červený, pušťa vôňu, pušťa lístie, nože, pojí sa na figovník a poď domov poď domov. Áno. A keď vieme, že figovník je Izrael, tak vidíme, ako Izrael púči. Ako je suverénny, samostatný, obranný, schopný štát ako je prosperujúci. Púšťa vôňu, púšťa liste. V Izraeli dnes nachádzajú domov všetci židia, ktorí tam chcú nájsť svoj domov. Vidíme, že Izrael je absolútne slobodná krajina v strede krajín, ktoré mu neprajú, neželajú mu úspech, napriek tomu je požehnaný. Hej? A pán Ježiš hovorí, keď toto uvidíme, keď toto uvidí jeho milá, tak je hovorí, nože pod domov. Ja som ešte uvažoval o tom, že v tomto díle sa pokusíme nejak ešte upřesniť, proč si se dostal k tým termínom 1988 na první pečeť, druhá pečeť 2006, třetí pečeť 2015 a tak dále. Já by se k tomu vrátil až v příštím díle. Teď jsme probrali první pečeť, řekli jsme si, že to je fíkovník rok 1988, kdy se ta Milá začala vracet domů, jak říkáš. A <coughs> příště se podíváme na druhou pečeť. Děkujem vám přátelé, že jste sledovali tento díl našeho seriálu a loučíme se pozdravem dolej olej a volej. Príď, pane Ježíši. Dolej olej a volaj príď, pane Ježíši. Naschledanou. Dovidenia.